A koľkokrát si kakal dneska? Čo dostaneš, čo chceš a tak. Si napísal Ježiškovi. Športové oblečenie a nové trička PF by som si poprosil. Dneska tie raňajky boli trošku slabšie, lebo som nevedel, že na koľku dojdem. A mal som banán a... Ale tréner bez raňajok, to čo má znamenať? Toto tam nedávaj, dobre? Dobre, nedám. Alebo bol to cielený fasting. Dobre, tak sa mi to Teda- páči. Tak, Andy, ideme na ostro. Dobre, teším sa. No, si prvý človek, ktorý je druhýkrát v našom podcaste. Aký máš z toho dojem, pocit? Je to veľká česť a podsta pre mňa. OK. Začnem takou veľmi priamou otázkou. Keby sa ťa dneska niekto spýtal, kto je Andrej Petro, tak čo mu povieš? Tréner a mentor Pošvanc Fitness. OK, čo si za tým má predstaviť? No, človek vyrovnaný, človek rodine zameraný a ochotný pomáhať ľuďom dosiahnuť ich cieľe. OK, to bolo veľmi priame, takže vieš, kto si, super. Nachádzame sa v jednom z svojich pracovísk, je to City Fitness Senec. Ako často sem chodíš, koľko času tu tráviš? A dennodenne niekedy. Veľmi závisí, že od klientov, že mám tu tak zhruba takých 10 klientov, pravidelne alebo nepravidelne cvičiacich. Fitko je veľmi príjemné a akurát je na novo vymalované. OK, wow, to som si ani nevšimol, ale naozaj toto je veľmi pekné. Dobre, chcem v tomto podcaste viacej približovať bežný deň, radosti, starosti osobného trénera. Skús nám popísať možno, ako dnešný tvoj deň vyzerá, ako to máš teraz pred sviatkami, aký je tvoj režim, jak sa v tom cítiš, jak funguješ. Takéto predsviatkové obdobie je veľmi hektické a človek si potrebuje dobre plánovať veci a komunikovať s klientami. Ja s klientami komunikujem už o ich voľne, o ich nejakých plánoch na začiatku decembra a podľa toho sa vlastne zariaďujem. Sú niektorí, ktorí majú veľa práce a vypadávajú potom, ale snažíme sa si niečo nadbehnúť, lebo plánujem si potom aj ja spraviť oddych na sviatky. OK, to je taká tá pekná ideálna predstava, že pekne naplánovať, mať ten čas, ale určite to niekedy aj nevychádza. A teda, jak vyzerá teraz ten tvoj režim? Že vypadáva ti veľa klientov, alebo sa ti práve darí to dohadovať a komunikovať tak, aby tie tréningy boli fixné a mal si až od do ten svoj priestor času a tí klienti si zase tie tréningy pekne nadbehli, aby im potom nechýbali. Jak to vychádza tebe? Myslím, že sa nám to obidvom stranám darí doháňať a sa nám darí skôr to nadbiehať. Samozrejme, keď je nejaká choroba, tak to si človek nevyberie, ale potom sa to snažíme dohnať nejakými viacerými tréningami a mám aj dohodnuté tí ľudia, ktorí chcú cez sviatky, medzi sviatky trénovať, tak aj nejaké záskoky. A aj tu vlastne, alebo na tom druhom mieste sú ochotní klienti dojsť, alebo aj tréneri. OK, super. Takže sa ti to v zásade celkom priemere darí. Áno, je to si myslím, že celkom dobre vykryté. OK. Jak sklbíš osobný život a rodinu a tú prácu, hej? Že toto je téma, ktorú rieši podľa mňa viacero už trénerov, ktorí majú vek na to, aby mali rodinu, aj rodiny majú, alebo možno plánujú. A je to jednoduché pre teba, je to náročné, alebo jak k tomu pristupuješ? No, môžem povedať ako rodič a viacerí možno, čo budete sledovať teraz tento podcast, tak viete, aká je úloha rodiča a človek je do toho hodený a môže mať všetky teoretické informácie, ale tá prax je úplne iná a treba sa snažiť riešiť tie situácie za pochodu podľa mňa a byť veľmi, veľmi tolerantný, chápavý aj k tomu partnerovi a samozrejme dieťa je len raz také maličké, takže ja sa snažím mu venovať dosť času a toto je, ten môj čas je najdôležitejší, ktorý mi už nikto nevráti, nikto nedá a viem to odkomunikovať aj s klientmi a určite tí, čo majú deti, to aj chápu, že tá rodina u mňa určite na prvom mieste, ale boli aj také momenty, kde som dával klienta na prvé miesto a potom som si uvedomil, že vlastne to až tak nie je úplne ideálne potom doma. Takže treba si toto upratať, podľa mňa. Hej, určite, ale to upratanie strašne závislé asi na tých prioritách v nejakých časových obdobiach, lebo presne, jak ty hovoríš, že niekedy si viacej upracame ako keby
tých klientov a venujeme tej práci veľa času a pozornosti a funguje to perfektne, ale potom tá rodina treba na to trošku dopláca, ak to nie je odkomunikované, ak to je odkomunikované, čo je tiež akože určitá okolnosť, ktorou potrebujeme vstupovať do tých faktov, že doma to potrebujeme odkomunikovať, že sa viacej venujeme práci a podobne, tak vtedy to je tiež v poriadku, ale vždycky ide niečo na úkor niečoho vlastne. Máš ty nejakú hranicu, že kam to až chceš tlačiť v rámci toho objemu práce, alebo máš také obdobie, ktoré si od rána do večera preč, alebo sa každý deň snažíš vyvažovať takouto rovnováhou? Rodina je práca. Snažím sa mať víkendy voľné, niekedy mám školenia, a to je dopredu odkomunikované a my máme taký časový plán doma a ten vlastne posielam priateľke, alebo ona má k nemu prístup. A väčšinou tak 90% času už mám naplánovaného vlastne v piatok pred ďalším týždňom, ktorý má ísť a keď sú nejaké zmeny, tak sa ich snažím komunikovať, ale už do kalendára si dávam napríklad aj ten rodinný čas, čo som predtým nedával, lebo potom ho len človek odsúva. Čiže človek, keď má viac tých aktivít, je potrebné podľa mňa určite mať to takto naplánované. Mať manažment okolo toho kalendára zdieľaný s rodinou určite veľmi dôležité, súhlasím. Ale aj s priateľom, ak ide o to, že ešte niekto nemá akože tú rodinu alebo spolu ešte možno aj nežijú, tak nastavovať si tieto procesy je určite že na osoch vlastne. Dobre, čo ty považuješ, že sa ti aktuálne najviac darí v trénerstve, vo všeobecnosti, hoci čo výjmeš, tak to je to, z čoho sa najviac tešíš? Vo všeobecnosti tá práca s ľuďmi, lebo každý tréning je úplne iný a mňa úplne baví. Baví ma ľuďom pomáhať a riešiť ich, alebo pomôcť sa riešiť ich problémy. Oni ich musia vyriešiť sami. Ja ich nevyriešim, ale mám taký natlad. A či už sú to fyzické problémy, alebo nejaké mentálne, emocionálne, všetko spolu nejako súvisí. Takže ja sa teším úplne na každý jeden tréning. A niekedy je človek unavenejší, ale tí ľudia ťa vedia aj nabiť tou energiou. A ako robíš to teda, že máš ten nadhľad? Máš tomu nejaký špecifický prístup? Robíš to nejak otázkami zbieraš o tých ľuďoch? Alebo máš taký vnem prirodzený empatie, že pozrieš sa na človeka a navnímaš ho, že už viem, čo s tebou je? Ja si myslím, že mám určitú dávku empatie a preto som sa aj našiel v tejto profesii, ale určite to je hlavne tými otázkami, aj tou komunikáciou mimo tréningov a rozoberaním tých tém hlbšie. Samozrejme na to treba nejaký dodatočný čas, lebo na tréningu väčšinou chceš niečo odcvičiť, ale mávam aj také tréningy, kde sa viac rozprávame a je to úplne v poriadku a si myslím, že tomu klientovi to pomôže a niekedy klient nie je v tom stave úplne dať silový tréning tú hodinu a radšej sa snažím vlastne ho nejak ukludniť nejakými dýchovými cvičeniami alebo nejakým stretchingom a aktiváciu dávam takú, aby ju zvládol vlastne, ale môj ten hlavný cieľ je, aby tí klienti, keď sa cítia zle fyzicky alebo mentálne, aby došli na ten tréning a aby sa tu uvoľnili. Že také nejaké myšlienky, že bolí ma koleno alebo bolí ma hlava. Samozrejme som k tomu tolerantný, alebo viem to pochopiť, ale snažím sa ten prístup, alebo snažím sa s nimi komunikovať, že ten tréning ti môže pomôcť. Som tolerantný, ale aj tak musíš prísť na ten tréning. Áno, to je záleží od klienta. Sú takí klienti, ktorí fakt, že silou mocou, že chcú prísť a niektorí jednoducho majú už nejak, poznajú to svoje telo, dobre, a vedia, že teraz je dobré vypnúť. A niektorí uprednostia možno predtým prácu alebo iné veci a to je tiež v poriadku. Áno. Ale potom ja sa im snažím komunikovať, že aby boli si vedomí, že ten proces, ktorý máme nastavený, to môže ovplyvniť. OK. To je samozrejme super myšlienka, je to podľa mňa veľmi pekné a tí ľudí tak prirodzene podľa ich chuti aj rozhodnutie, iniciatívy dostávať naozaj na to miesto, lebo
urobia si vtedy ten čas na seba a veľa ľudí podľa mňa za tým práve vidí to, že si urobia čas na seba. Jasné, že každý chce tú fyzickú zmenu, ale to už je to ťažšia práca. A v jednoduchosti už len keď tam prídem, tak viem, že som niečo urobil, aj keby meškám, aj keby nedám 200% výkon, aj keby dáme stretchingy, tak vlastne vždycky to môže mať osoch. Otázne je, či sa na to presne pozerá každý klient takto a že jak sa tým klientom menia tie priority v živote a prichádzajú rôzne okolnosti na zdravie, na rodinu, na tlaky v práci, či to vlastne celé dávajú, ale pekne si sformuloval to, že byť voči tomu empatický je aj to, povedať v poriadku, radšej si doma oddychni, alebo v poriadku dotiahni, čo potrebuješ, lebo niekedy tomu človeku vlastne pomôže práve to. No, to by som ťa aj doplnil, že fakt je to na každom z nás, tá ochota vnímať svoje telo a svoje potreby jednoducho a mať to upratané, vlastne čo je teraz pre mňa najdôležitejšie, lebo ak nejak nerešpektujem to svoje telo, alebo idem na 200% 12 mesiacov v roku, tak to telo to nemusí zvládnuť, ani tá hlava. Takže určite si myslím, že aj teraz ten čas je taký rýchlejší, jak bol. A aj mne sa to niekedy stáva, že neviem úplne vypnúť. A to si treba podľa mňa tiež trénovať. Trénovať, presne tak. Dobre, a čo je pre teba také najslabšie miesto samého na sebe, možno vlastnosť, schopnosť, ktorú by si chcel výrazne posunúť ako tréner? Alebo ako človek? Lebo to je celkom blízko seba, áno, že tie áno. role sú samozrejme vždycky nejaké, ale všetko to vyplýva z tej našej osobnosti. Áno, dobrá otázka. Ja si myslím, že každú tú oblasť viem nejako posúvať, určite, ale chcem sa ešte viac vzdelávať, aby som ešte potom vedel vzdelávať aj ďalších. Že to je teraz taký tiež môj cieľ a naučiť sa vlastne aj viac viesť ľudí, lebo iná práca je s klientmi, iná práca je s trénermi, keďže som aj lektor a mentor. A v obidvoch sa chcem posúvať, ale viac chcem sa posúvať aj v tej mentorskej roli. A tam sa ešte mám čo učiť, takže myslím si, že viesť ľudí, ukázať im nejakú cestu a vedieť im poradiť a vedieť ich vlastne v ten správny čas, správne miesto, dať im tú správnu radu, ktorá im pomôže, tak buchnúť ten klient po hlavičke, aby sa vedeli posunúť aj oni. OK, super. Takže schopnosť viesť, a to súvisí aj s klientmi určite. A v mnohých princípoch je to veľmi podobné, viesť človeka, len tam ide o iné ciele, okolnosti, prostriedky a naplnenia aj ciele a tak ďalej. Ale ešte si povedal k tomu vzdelávaniu, znamená to teda, že schopnosť viac sa učiť, alebo len sa učiť teda ďalšie schopnosti v rámci odbornej sféry a aké? Čo ťa ťahá, čo ťa priťahuje teraz? To je aj to, čo som spomínal s tým rodinným životom, že človek si tam potrebuje nájsť čas, aj energiu, aby sa vedel vzdelávať, lebo sa mi už stalo, že bol som aj sám na školení a bol som tam unavený a tak som to úplne... Ale nie, vážne? Úplne som to nepochytil, všetky tie informácie, takže určite sa chcem vzdelávať v oblasti aj fyzia, aj nejakého funkčného tréningu a takto by som to popísal. OK, super. Myslíš si, že trénerstvo vo všeobecnosti sa dá začať hocikedy? Alebo by mal človek čakať na nejaké konkrétne milníky, urobiť si školenia, že malo by to mať nejakú postupnosť, alebo jednoducho sa môže rozhodnúť a začať robiť to, čo ho baví? Ja si myslím, že ten život je taký, že my niekedy ideme a skúšame a narazíme do jednej steny, potom nás to odrazí do druhej steny a do toho trénerstva sa vieme vlastne dostať, vieme začať v 18-ke, možno sa oplieskame a zistíme, že máme nejakú inú, lepšiu vlastnosť a budeme robiť niečo iné, alebo sa oplieskame v inej práci a potom začneme trénovať po 30-ke. Ja som začal trénovať po 30-ke a tiež som sa vlastne hľadal, v čom mám ten talent, to nadanie, čo mi ide a som rád za to, že som to našiel. OK. Myslel si pred 5 rokmi, lebo 4 roky už trénuješ, že trénerom budeš? Alebo vtedy to ešte bolo, že nie? Bola covidová doba, takže vtedy to bolo náročnejšie, takže bolo to veľmi sťažené a mal som veľa pochybností a
úplne v poriadku, keď ľudia majú tie pochybnosti. OK. Ja si myslím, že nič nie je také, že rovná cesta tam je a že to dostanete zadarmo, všetko bez nejakej námahy, takže si myslím, že treba si ísť za tým a jednoducho tie signály, čo nám dáva život, treba ich rešpektovať a riadiť sa podľa nich alebo prenastavovať a jak som aj spomínal, keď nemáme ten nadhľad my, tak si pýtať rady od druhých. Oni to vidia možno lepšie. Super. Vráťme sa ešte ku klientom a tvojej práci dennodennej. Rozdeľuješ klientov na, že dobrý klient, zlý klient, alebo šikovný, nešikovný, taký, s ktorým sa mi dobre robí, takým, s ktorým nechcem robiť? Teraz to možno budú počúvať, pozerať, takže... Niečo ti zazdielam. Ľudia majú tú tendenciu, a už sa mi to viackrát stalo na tréningu, mi povedali, že ja som ten najhorší klient, alebo ja som také nemehlo a také drevo, ako ja si nezažil. A ja sa tiež snažím povzbudiť potom tých ľudí, že však toto si dobre vytlačil, toto si dobre udržal stabilitu, tuto pekne to držíš, takže myslím si, že nerozlišujem to. Sme určite niektorí sme silnejšie osobnosti, to vnímam, keď sme si viac vedomejší, ale si myslím, že u mňa nie je dobrý zlý klient. Ja takéto tam prívlastky nedávam. Super, chválim ťa. Takto by som to povedal, že ich vlastne nerozdeľujem nejako do tých kategórií, len jak sme spomínali, že majú nejaké okolnosti a treba nejako trénerovi to tam napasovať do toho ich života, aby im to dávalo zmysel, aby sa niekam posúvali a myslím si, že pre vás, alebo aj pre trénerov, tá najlepšia odmena je, alebo to zadozučinenie je, že vám chodia, že dlhšie trénujú, alebo vás odporúčajú, alebo prezdieľavajú nejaký váš obsah, sledujú vás, pýtajú sa, či už sú to klienti, tréneri, alebo aj klienti tuto vo fitku, ktorí vlastne necvičia, ale sme kamaráti a sledujú buď ten obsah, čo dávam ja, alebo dáva Pošvanc Fitness, alebo sa zaujímajú vlastne a to ma na tom tiež baví, že tí ľudia si nechajú pomôcť poradiť a chcú tiež sa cítiť dobre a chcú sa zlepšovať výsledky a keď človek má dlho stagnáciu, tak by to nemal len nechať tak. OK, super, veľmi pekne povedané. K tým klientom, keby si mal mať jedno prianie, čo by tí klienti mohli robiť, mať alebo urobiť lepšie v spolupráci s tebou, čo by to bolo? Povedal by som, že komunikácia, ale je to také, že... Mali by viac komunikovať, alebo presnejšie, alebo úprimnejšie? Presnejšie, úprimnejšie, akože všetko, čo si spomenul, ale tí ľudia tiež si môžeme zdieľať, alebo môžem priniesť ten názor, že sú vlastne tvoje zrkadlo. A vlastne oni mi často aj zrkadlia, lebo ja som bol tiež taký v minulosti, že keď mi napríklad mama napísala, že ako sa máš, tak som napísal, že dobre, alebo všetko v poriadku, napísal som, že OK. A to na pozadí to nemuselo byť až tak OK, alebo všetko dobré, hej? Áno. Okay. Takže určitá komunikácia, ale zase je to aj na nás, alebo na mňa ako na trénerovi, že jak sa viem dobre pýtať. A toto tiež by mali tréneri a ľudia zlepšovať tú komunikáciu, čiže aj slovnú zásobu, rozprávať a vedieť sa pýtať tie otázky a vedieť jasnejšie povedať. Lebo mám pocit, že je to teraz také, všetky sú odpovede, také neurčité a človek si potom veľa domýšľa. OK. Za čo by si najviac pochválil svojich klientov vo všeobecnosti? Zvládajú určité cvičenia, rýchlo napredujú, alebo práve rýchlejšie vizuálne zmeny, alebo možno aj to, čo si povedal ako nevýhodu, že viacej by mali komunikovať, že niektorí sú práve komunikační. Za čo by si chválil svojich klientov? No, ten prístup na tréningu 100%. Všetci? Všetci nie, ale... Menuj. Ale väčšinou tí ľudia vedia, prečo tu sú. Majú väčšina z nich pomenované, že čo im to dáva, prečo tu sú. A ja tiež mám určite aj nejakú klientov, mám aj vo vyššom veku a oni už
nemusia z nich byť nejakí atleti alebo kulturisti, ale cítia sa potom dobre a vedia napríklad, že aj to cvičenie vo vyššom veku, aj to silové, vlastne podporuje určite ich pohybový aparát, telo atrofuje, svaly atrofujú, takže oni tiež vedia, že čo im to dáva a netlačím na pilu. Keď ten klient to zase buď to treba vycítiť, alebo treba to konfrontovať s tým klientom. A tak nastavujem aj tie tréningy, ale stále sa snažím, aby mali nejaký ten progres. Či už aj ten fyzický, ale ten fyzický progres je samozrejme súhra viacerých faktorov, nielen cvičenia. Určite. Popíš nám dnešný deň pracovný tvoj, jak vyzerá? No, bol som si zacvičiť, natáčam teraz... Aby si bol napumpovaný. Áno. Na natáčanie. Trošku boli vidieť bicepsy. Áno. Aby boli trošku viac zaliate. A budem ešte mať tréning. Mal by som mať dneska aj stretnutie s novým klientom, ktorý sa mi ozval cez recepciu. A po obede mám nepracovné, ale tie ďalšie dni budem mať viac pracovné. Po obede budem tráviť s rodinou. OK, pekné, super. Aj máte niekam v pláne ísť? Alebo budete doma? Ideme kupovať prvé topánky. Wow, veľmi pekné, super. Keby si mal ešte na záver odporučiť trénerom všeobecne, ktorých vídaš vo fitkách, napríklad aj tu, čo by mohli oni zlepšovať z svojho pohľadu, čo by to bolo? Určite prístup, podľa mňa, že byť fakt, snažiť sa byť 100% na tom tréningu, lebo tiež som to spomínal, máme rôzne okolnosti v tom živote a niekedy sme hlavou úplne inde, ale ten klient očakáva, že ja budem tu 100% sa venovať a ja mám pocit, že aj v tomto fitku, že sú tréneri veľmi dobré, sú to priateľské väzby a vytvárajú tým klientom veľmi dobré podmienky, takže určite keď má človek horší deň, tak aj zrušiť ten tréning, alebo jednoducho netlačiť úplne na tú pilu, lebo nemusí to mať ten želaný efekt pre klienta, alebo aj pre mňa samotného. Čiže robiť tú prácu s láskou. Pekný záver. Andy, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor v týchto tvojich priestoroch, v zmysle, kde pracuješ, kde tráviš veľa času s klientmi. Som veľmi rád, že sme sa zase stretli a budem sa tešiť aj na ďalší rozhovor. Ďakujem aj ja. Čau. Pekný deň.